Ahojte. Ďakujem vám, že už rok zdieľate moju cestu s Euronou. Ďakujem, že ste toho súčasťou, že ste boli so mnou po celý ten čas. Ďakujem vám za všetky reakcie, ktoré som od vás dostala. Veľmi ma to potešilo a zároveň povzbudzuje pracovať na sebe ďalej a zlepšovať sa. Veľmi ma tešia vaše ohlasy, že máte o tieto produkty záujem, že ste s nimi spokojné, pretože Eurona vyrába produkty, ktoré sú kvalitné, že sú šetrné k prírode aj k človeku samotnému. Tí, ktorú Euronu ešte nepoznáte, nevadí. Prídem k vám, dáte mi kľúčiky, niečo vám poupratujem a uvidíte ten rozdiel. Ale nie, robím si srandu. Samozrejme, každý si to vyskúša na vlastnej koži a zistí, či mu to pasuje alebo mu to nepasuje. Je to na každom z vás, všetko je dobrovoľné. Ale mňa tešia tie reakcie tých ľudí, ktorí si to vyskúšali a boli z toho nadšení ako ja, pretože s tým poupratujem celú domácnosť, celý dom a všetko krásne vonia, tak treba to len vyskúšať. Takže ja sa teším na tú cestu, ktorá ma ešte čaká, že budete toho tiež súčasťou, že vás bude čoraz viac, že sa budeme tešiť spoločne, že sa budeme stretávať a vymieňať si skúsenosti. A držte mi palce, aby to dopadlo dobre, aby sme boli všetci spokojní. Takže ešte raz ďakujem a majte sa krásne. Pa, pa.